Ahojte, dnes testujeme tieto nové bežecké topánky značky Tecnica model Pyrox. Sú to univerzálne trailové topánky na beh, na prechádzku, tak dnes ich otestujeme. Nie sme na pretekoch, ale na poriadnej prechádzke rôznym terénom. Cez kamene, po štrku, alebo aj po tráve. Takže nás čaká výlet s poriadnym testom pohodlia, gripu, ale aj toho, ako sa topánka správa v rôznych terénoch. Tak poďme na to. Na prvý krok mäkké, ale zároveň pevné. Päta sedí veľmi dobre aj pri šikmom kopci, pri došliapnutí sa päta nešmýka, ale drží pevne. Ja som prekvapená, aké sú ľahké a pevné. Mne totiž topánky väčšinou nesedia, tieto ale držia perfektne. Voľnosť v členku je úplne super. Môžem sa pohybovať do rôznych strán a noha drží perfektne. Ja napríklad mám topánky veľkosť 47 a 2/3 a bol som trošku skeptický, že či ma topánka nebude tlačiť, či sa nebude zarezávať, ale musím povedať, že je to presne ako má byť. Toto je najťažší terén. Kamene, korene a vlhko. Ale podrážka robí svoju robotu. Zatiaľ žiadne pošmyknutie. A mňa prekvapilo, že nie sú tvrdé. Tlmia každý náraz, avšak nestracám kontakt s povrchom. Viem, po čom kráčam. Na turistiku, na výlet, alebo len tak na deň strávený v prírode. Za mňa veľké áno. A pre mňa, ako chlapa s veľkou nohou, sú to jedny z mála topánok, ktoré mi sadnú hneď ako uliate. Žiadne rozchodenie, len obujem a idem. Ak hľadáte topánky, ktoré zvládnu viac než len jeden typ povrchu, Tecnica Pyrox Hybrid sú tou správnou voľbou. A navyše aj dobre vyzerajú.